Čus. Moje meno je Galika Plus. Evo, ty. Olivomen. Sam. Vicky. A vítajte pri Sluchatkovom challenge. Točilo to už veľa známych youtuberov a dokonca aj neznámych, ktorých ani ja nepoznám, to som typnem. A sme to Takže kto nevie, o čom to je? Jeden človek má sluchatka, jeden hovorí tomu druhému, ktorý má sluchatka a púšťa si pesničku. Ten má mu vyčítať z úst, potom to povie ďalšiemu, ktorý má sluchatka, ten to povie ďalšiemu, ktorý má sluchatka a ten úplne ďalšiemu, ktorý má sluchatka a vykriká sa podľa nejaká hovadina. Takže ja to vykriknem, pretože ja som posledný. Áno, ideme to odtiaľto a potom sa všetko ideme vymieňať. Máš rada prázdniny? Dobre, idem. Ale cítim, teda vidím. No. Dobre, takže... Natáčaš? Krá. Hej, dobre. Kako, kaka. Ako kaka. Ako laka? Čo si povedala? Máš rada prázdniny. A ty? Baba. Počkaj, čo? Čo som počula? Ba. A ja som počul kako, kaka, alebo také niečo. Kaka, alebo kako, kaka, alebo také niečo. A ty si čo počul? Ja som počul ako kaka. A ty, Samo? Čo? Čo si počul? Ako laka. Takže máš rada prázdniny, vyšlo ako Dobre, laka. takže si ma. Mážeš! Vážiš si ma? Hovnové dieťa je primáč. Hovnové dieťa je homosexuál. Čo to bolo? Ja som počul, že vrahové dieťa je slimáčik. Ja som najprv počul, že vrahové dieťa je Sima. A potom si sa opravil na Primalex. Áno, Ja že vrahové dieťa je Sima. Že vážiš si ma. A ty? Ja som povedala, vezmeš si ma. Vezmeš si ma, vážiš si ma, vrahové dieťa je slimáčik, vrahové dieťa je Primalex a potom... Tak čo to bolo? Ja som si pripravil vetu. Joey je pes, ktorý šteká. Čo mám jesť? Chceš jesť? Uj. Radi papajú hovna. Deti Robocop žere hovno? Robocop! Dobre, takže Deti Robocop žere. Aká bola veta? ja som povedala, že Joey je pes, ktorý šteká. Aha. Sandra, ty si čo počula? Čo mám jesť? A ty? Že chceš jesť. A ty? Ja som počul dieťa radi hovna. A ja som počul dieťa Robocop žeru Takže hovna. moja veta je stromy sú zelené, ne čierne, takže to znamená, že nejsem rasista. To je to. Stromy sú zelené alebo čierne. Čo myslí Želinka? Čo? Aha, že čiže počujem, že? Tak asi ne, keď som ťa nepočul. Čo piješ na obed? Moderovať kakomány. Moderová duga. Strom je zelený, nie čierny. Dobre, takže... Ja som počula, že čo myslí Želinská. Ja budem počúvať, čo piješ na obed. Ja som počul, že či chceš moderovať kakománia. Moderová duga. Mám vetu, ktorá znie... Aká foka som dovoľka? I tak, jak sa chážu, že... To nemyslíš vážne, ja som to celé počula. Fúka, fundaluka. Natáčaš?
super. Fuj! Ako sa volá Joey? Hej! Ale toto už vážne robíš na schvál. Ja ťa ťukám a ty nič. Jau! Áno? Ako sa kosa rosí? Aha, počkaj, ja mám zapnuté. Povedal som to nahlas? Áno. Dobre, čo si povedal? Aká fúka funda Luka? Sandra, ty si počula? To isté. Ja som počula, ako sa volá Joey. Ja som počul, ako sa kosa rosí. Ako sa kosa kosí. Komu sa video páčilo, nezabudnite dať like. Čakať, komu sa video nepáčilo, tak 10 hodín sa im kto nás vystrašiť. ešte Nepozná, tak dajte odber. Teda aspoň mne. Aj mne. Aj mne! Evo, Luty. Galiganko z Gage. Jo, nekúkajte. Olga,